Združenie Šíriace kresťanskú kultúru aj tento rok pripravilo v spolupráci s Mestským domom kultúry vo Vranove nad Topľou festival duchovnej piesne s názvom Boh je láska. Na tohtoročnom 9. ročníku festivalu si návštevníci Domu kultúry vo Vranove nad Topľou mali možnosť vypočuť cirkevné piesne v podaní troch domácich zborov z Vranova, Vranova Čemerného, Michaloviec a jedného zahraničného zboru z Poľska. Gala koncertu predchádzal seminár na tému Sakrálne umenie a význam medzinárodnej spolupráce v zborovom speve. Pozvanie na tento festival prijali predstavitelia mesta a mestských organizácií, štátnej správy a samosprávy, viacerí poslanci mestského zastupiteľstva a všetci milovníci zborového spevu a duchovnej piesne.